Nachádzame sa v Prostejove, kde sme realizovali tento projekt, kde sme vymieniali strešnú krytinu z dôvodu, že bola už opotrebovaná. A nasledovne sme realizovali novú strešnú krytinu značky Lindab so 40-ročnou zárukou. Náš pracovný postup bol nasledovný, obliadli sme stavbu, kde sme na základe toho začali demontovať plechovú krytinu s doskami, potom začínala nejaká výmena určitých prvkov krovu, nasledovne sme montovali plný záklop s drenážnou fóliou a faľcovanú krytinu. Každopádne chcel by som sa takisto poďakovať hlavne našim pracovníkom, ktorí tú prácu vykonávajú, lebo oni nám vytvárajú tie skutočné hodnoty. Nerobíme len tieto veľké stavby, ale robíme komplexnú stavebnú činnosť. Zameriavame sa na akékoľvek záhradné stavby, prístrežky, rekonštrukcie, čokoľvek. Neváhajte nás osloviť a my vám radi vypracujeme cenovú ponuku. Už teraz na základe tejto stavby nás čakajú ďalšie obrovské výzvy na rok 2024. Sledujte nás a buďte súčasťou tejto cesty s nami.